som celý život chcela byť zdravotná sestra. Veľmi často dostávam otázku, že či som nechcela byť doktorka, ale nie. Vždycky som chcela byť sestra. Čiže dneska určite sestry ako také majú veľké možnosti vzdelávania podľa toho, kde sa rozhodnú. Sú proste typy ľudí, ktorí idú do posilovne. To je super, idú na silový tréning, zatrénujú si, ale nie je na to, aby som ja ako človek išla do prírody, do lesa a tam načerpala silu. Každá sestra, žena, matka by mala mať takú tú vnútornú silu sebarealizácie. Proste nezostať na nejakej pomyslenej úrovni. V celom mojom živote, od strednej zdravotníckej školy až po PhD, som bola obklopená ženami, ktoré ma ťahali. A teraz chcela by som to odplatiť a ja ťahať ostatných. Ako ťa vnímajú tvoje žiačky? Veľmi ich ľúbim a oni mňa. Ma volajú pani včielko alebo verejnosť si myslí, že sú to bratia. No, chcem vás uviesť z omylu, nie sú to bratia, stále sú to sestry, pretože tento študijný odbor je stále praktická sestra a určite muž po volaní sestry je veľmi dôležitý. To pacienti si tak nedovolia na chlapa, ako si dovolujú na ženy. Neviem, či to verejnosť vníma, ale ženy sú dosť pritom tak psychicky trošku aj od tých pacientov demotivované v tomto prípade. Vítajte pri ďalšom podcastovom natáčaní Ženy na ťahu. Dnes medzi nami srdečne vítam výnimočnú ženu Ivanu Rónajovú, ktorá svojou odbornosťou, dlhoročnou praxou, ľudským prístupom zanecháva stopu v oblasti zdravotníctva a vzdelávania. Žena, ktorá dokazuje, že profesionalita môže ísť ruka v ruke s empatiou, rešpektom a vnútornou silou. Ivana Rónajová je odborníčka s dlhoročnou praxou v zdravotníctve, žena podporujúca vzdelávanie a odborný rast, osobnosť, ktorá motivuje svojim prístupom a životnými skúsenosťami, inšpiratívna žena, spájajúca odbornosť s ľudskosťou. V rozhovore otvoríme témy zdravotníctva, práce sestier v praxi, profesionálneho rastu, ale aj ženskej sily a hodnôt, ktoré formujú silné osobnosti. Ivka, vítaj medzi nami. Ďakujem pekne za pozvanie. Ivka, zdravotníctvu sa venuješ dlhé roky. Bol moment, keď si povedala, že práve toto je tvoje poslanie? Tak akurát takto by som sa ani nezamýšľala na touto otázkou, pretože ja som celý život chcela byť zdravotná sestra. Veľmi často dostávam otázku, že či som nechcela byť doktorka, ale nie. Vždycky som chcela byť sestra, chcela som ísť na zdravotníckú školu, vyštudovať. A keď už som bola na tej zdravotníckej škole a keď som ju chcela ukončiť, tak som vedela, že chcem ešte aj učiť. Čiže celá moja životná cesta bola vzdelávanie. Takže od zdravotníckej školy som sa dostala cez bakalárske vzdelanie, magisterské vzdelanie a dokonca som sa dostala na 3. stupeň vzdelávania. Urobila som si rigoróznu skúšku a teraz mám PhD, čiže 3. stupeň vzdelanie ošetrovateľstvo. Čiže celým svojim životom som vedela, že chcem byť sestra. Ako vnímaš postavenie zdravotných sestier dnes? V dnešnej dobe majú sestry veľmi veľké možnosti. Možnosti vo vzdelávaní, čiže na našu školu, teraz učím na strednej zdravotníckej škole, a prídu budúce sestričky, ktoré si ukončia vzdelávanie maturitnou skúškou a potom majú veľkú možnosť ísť na vysokú školu. Čiže buď sa rozhodnú ísť do praxe, alebo vzdelávať. Čiže dneska určite sestry ako také majú veľké možnosti vzdelávania podľa toho, kde sa rozhodnú. Či už pôjdu na odbor ošetrovateľstvo, fyzioterapiu, alebo môžu robiť aj zdravotníckeho záchranára. Zmenilo sa podľa teba za posledné roky niečo v zdravotníctve? Tak nie len to, že sa môžu vzdelávať, máme aj špecializačné štúdia, ale sestry majú možnosť, okrem toho, že môžu ísť na vysoké školy, dneska sa vzdelávajú aj online priestore, čiže môžu ísť na počítač, môžu ísť na rôzne prednášky, kongresy, môžu ísť na rôzne workshopy. Čiže máme tu veľký priestor vzdelávania. Ak sestra chce, tak má tu veľký priestor.
Myslím, že máme o mnoho väčšie možnosti, ako to bolo po minulé roky. Máme v Košickom, Prešovskom, môžu ísť na stredné Slovensko, vysoká škola napríklad svätej Alžbety má detašované pracoviská aj viacej na východe, v Rožňave, na Spiši. Čiže dneska má sestra, ktorá sa chce vzdelávať, priestor, kde sa môže vzdelávať a nemusí cestovať. Mnohé ženy v zdravotníctve hovoria o únave a o vyhorení. Ako si ty udržiavaš vnútornú silu, motiváciu a energiu? Áno, je to pravda, sme vyhorené, unavené, ale ja si myslím, že každá sestra po takej práci, alebo ja ako učiteľka, ja si udržiavam tak, že idem z práce domov pešo. Čiže mám takých 20 až 30 minút na svoju psychohygienu, čiže vyvetrám si hlavu. A ja ako človek som dosť taký športový typ. Celý život som sa venovala zdravému životnému štýlu, čiže dosť dbám na zdravie, na stravu a na pohyb. Prešla som rôznymi formami športu, ale najviac odporúčam chôdzu. A tak ako odporúčajú rôzne vedecké štúdie, 10 000 krokov denne v lese. Sú proste typy ľudí, ktorí idú do posilovne, to je super, idú na silový tréning, zatrénujú si, ale nie je na to, aby som ja ako človek išla do prírody, do lesa a tam načerpala silu. A to by som chcela aj vyzdvihnúť. Vzdelávanie je pre teba veľmi dôležité. Prečo by sa podľa teba ženy mali neustále rozvíjať a pracovať na sebe? Každá sestra, žena, matka by mala mať takú tú vnútornú silu sebarealizácie. Proste nezostať na nejakej pomyslenej úrovni, ale proste mať takú tú svoju zdravú ctižiadostivosť, chcieť niečo dokázať. Nie tým, že by som si masírovala nejakým spôsobom ego, ale proste čím viac sa vzdelávam, tým mám väčší prehľad o živote, o zdravotníctve, o medziľudských vzťahoch, o empatii, o ľudskosti. Čiže každé to vzdelanie ma niekde posúva. Keď sa vzdelávam, nie som taká, aká som bola včera, stále som iná. Čiže každé jedno vzdelávanie, každé jedno stretnutie s ďalším človekom ma robí inou a v konečnom dôsledku lepšou. Je moment alebo skúsenosť v tvojej kariére, ktorá ťa najviac posilnila alebo zmenila pohľad na život? Ja som mala to šťastie v živote, že som stretla veľa ľudí pozitívnych, vzdelaných, ktorí ma niekam posunuli a boli pre mňa veľkou inšpiráciou. Pamätám si na jeden moment, keď som bola na materskej a čítala som článok v časopise Sestra. Myslím, že všetci poslucháči to možno aj poznajú. A tam bol taký článok s jednou mojou kamoškou, s ktorou spolužiačkou bývalo zo strednej zdravotníckej školy a ona tam popisovala svoje skúsenosti z Írska a robila s ňou rozhovor jedna pani. A taká moja jedna myšlienka bola, si pamätám, chcela by som sa s nimi kamarátiť. A neverili by ste, ale ja som normálne našla kamarátky v priestore, ktorý možno mi v tej chvíli bol veľmi vzdialený, ale ja som sa s nimi fyzicky stretávali sme sa na kongresoch, proste boli pre mňa veľkou inšpiráciou a vlastne toto si pamätám, že toto bolo pre mňa, chcem sa s nimi kamarátiť a normálne sa mi to splnilo. Takže toto bol asi taký jediný moment, ktorý si takto pamätám, že v celom mojom živote, v celom, od strednej zdravotníckej školy až po PhD som bola obklopená ženami, ktoré ma ťahali a teraz chcela by som to odplatiť a ja ťahať ostatných. Možno aj tým, že robím na tej zdravotnej škole, ťahám tie žiačky, dievčatá, budúce sestry a som pre nich takisto inšpirácia. A čo by si odkázala mladým ženám, ktoré dnes začínajú pracovať v zdravotníctve? Odkázala by som im, aby boli stále ctižiadostivé, aby mali motiváciu v prvom rade. V prvom rade každá žena, každý človek by mal vedieť, kto je, kto som a kam chcem kráčať. Čo je cieľom tej cesty, po ktorej chcem kráčať.
A môj odkaz je, že ja som stále chcela proste učiť. Čiže som celý život robila preto to, aby som sa dostala na to miesto. Čiže chcem ich povzbudiť v tom, že keď budú motivované k tomu, čo chcú a dostatočne ste žiadostivé, určite sa dostanú a dosiahnu tie méty, ktoré si predsa vzali. A budú aj stretávať ľudí, ktorí im budú pomáhať na tejto ceste. Tak to je môj odkaz, pretože mne sa to stalo a ja som tým príkladom. Ako ťa vnímajú tvoje žiačky? Moje žiačky, ak tak môžem povedať. Veľmi ich ľúbim a oni mňa. Ma volajú pani včelko alebo Rom. Máme veľmi kamarátsky vzťah. Nevnímajú ma, myslím, ako učiteľku, ale ako, veľakrát povedia, že ako ich matku. Čiže pomáhame si vzájomne. Som ich možno pre nich inšpirácia aj v tom zmysle, že keď potrebujú nejaký empatický ľudský prístup, stále to vieme vyriešiť. Dneska tie deti majú celkom iné problémy, ako sme mali my. A majú svoje problémy v zmysle sociálneho zázemia. Čiže oni sa stretávajú, nemajú vytvorené také podmienky na vzdelávanie, ako sme mali my, pretože my sme mali usporiadané rodiny a tak. A oni často nemajú vytvorené tie podmienky. Ale samozrejme je to aj celkom iná generácia. Je to generácia, od ktorej sa môžeme aj my učiť. Ja sa od nich učím, že nemám všetko brať príliš vážne. Žiť v prítomnom okamžiku. Takže so žiačkami mám dobrý vzťah. Nemôžem povedať, že som bola na nich veľmi prísna. Treba byť aj prísny, ale aj spravodlivý. Ak sa pozrieme na opačné pohlavie, a čo sa týka mladých študentov, máme aj chlapcov v tomto odbore? Na počudovanie sa veľmi veľa chlapcov teraz hlási. Verejnosť si myslí, že sú to bratia. No, chcem vás uviesť z omylu, nie sú to bratia, stále sú to sestry, pretože tento študijný odbor je stále praktická sestra a dokonca aj keď vyštudujú ako sestru, stále sú to sestry. Proste nie sú to bratia. Chcela by som vyviesť z omylu ľudí. Čiže hlasia sa, veľmi sa čudujem, či ich to aj baví, lebo ja ako pacient som stále mala k tomu taký zvláštny vzťah, že keď budem chorá a budem ležať v tej nemocničnej posteli, že ma bude hladkať nejaký chlap. Ale možno fakt máme takú generáciu chlapov, že sú trošku inklinujú k takej tej ľudskosti a láskavosti a fakt sú empatickí. Veľa chlapcov je zručných, že vedia robiť výkony. Lebo ja som si napríklad... Tam je aj technické prevedenie, ale keď sa na to pozrieme inak, tak v nemocnici nám ležia ženy alebo muži, keď sa pozrieme na oddelenia. Takže možno, že niekomu by takisto príjemné bolo, keby sa o ňoho staral podľa diagnózy nejaký možno ošetrovateľ alebo sestrička, alebo teda ho voláme... Stále ho voláme sestra. Sestra Stále teda, je to hej? sestra, Kolega, hej. sestra, hej? Kolega, sestra, neviem, proste my tu nemáme takú terminológiu. Nemáme to zaužívané inak, Nie, proste sestra. nie. Povie sa sestra a Áno. príde on alebo on, kto je práve v službe, tak? Áno. My tu ani nemáme terminológiu, že ošetrovateľ. Také proste tu na nie je. To je v zahraničí, ale my tu máme stále terminológiu. Je to sestra. A určite muž povolaní sestry je veľmi dôležitý vzhľadom k tomu, že všetci vnímame, že máme tu civilizačné ochorenia rôzneho typu. To znamená veľmi veľa imobilných pacientov, obéznych pacientov, čiže nám veľmi pomáhajú tí Tá práca chlapi. je fyzická náročná pre tie ženy, samozrejme. Čiže, Čo sú často matky. a presne pri prekladoch pacientov, či pri polohovaní. Preto sú tí chlapí prínosom v zdravotníctve, pretože dneska máme takú populáciu, dosť aj agresívnych pacientov a títo pacienti si tak nedovolia na chlapa, ako si dovolujú na ženy. Neviem, či to verejnosť vníma, ale ženy sú dosť pritom tak psychicky trošku aj od tých pacientov demotivované v tomto prípade. Čiže mužov potrebujeme určite. Čo ti pomáha zvládať tlak a zostať stále profesionálna a ľudská zároveň? Asi tá psychohygiena, tak ako som povedala, šport, samozrejme rodina.
mám veľmi úžasnú dceru, ktorá paradoxne študovala so mňou v brúšku. Čiže musím povedať, že je fakt šikovná, múdra, inteligentná, ctižiadostivá a určite obklopená priateľmi, ktorí mi veľa pomáhajú aj v súčasnosti pri problémoch, ktoré mám. Nechápem, ako je tento vesmír postavený, ale chcem odkázať ľuďom, že tak, ako sa správame, čo vyžarujeme, to si priťahujeme. A tým, že sme v nejakých situáciách, tak títo priatelia, ktorými sa stretávame, rodina, tak stále pri nás zostanú a pomôžu nám. Takže toto ma udržiava tak, v takej empatii a ľudskosti, lebo som presvedčená o tom, že čo dáme, to nám príde. Čo zasejeme, to si budeme žať. Tak ešte by som sa vrátila k štúdiu. Áno. Ako naši mladí študenti sa pripravujú a ako sa im pristupuje k záverečným skúškam? Ako to pociťujú? Na našej škole je 4-ročné štúdium, čiže každý človek, žena, muž, každý záujemca o naše štúdium musí vedieť, by teda mal vedieť a k tým chcem aj pozdvihnúť rodičov, aj tie deti, lebo v tom období sú ešte deti, majú 14-15 rokov, keď sa rozhodujú pre toto povolanie, aby boli si vedomé toho, že robia s ľuďmi. Čiže určite každý jeden z mojich kolegov uvíta a určite tie deti aj vedia, s kým budú robiť, že budú pracovať s chorými ľuďmi. Ľudskosť a empatiu, čiže mali by mať vlastnosť vcítenia sa do pocitov druhých, pretože tí ľudia sú chorí. Veľakrát proste v ťažkých bolestiach. Čiže keď sa rozhodnú pre toto povolanie, vyštudujú ho, pretože v 3. ročníku už chodia aj v 4. ročníku na prax, chodíme s nimi do zdravotníckych zariadení na rôzne oddelenia, čiže sa stretávajú s tou bolesťou. A vlastne maturitné skúšky sú len odzrkadlením toho, čo sme im dali a čo si oni zobrali. Maturita sa vraví, že maturita formalita, ale častokrát je to výsledkom toho, ako sa snažili. Veľakrát, môžu to potvrdiť aj moji kolegovia, dávame im, čo vieme, všetky tie naše vedomosti, zručnosti a už je len na nich, ako využijú to, aké budú mať schopnosti v tej praxi. A keď skončia túto školu, ako keď zmaturujú, tak si myslím, že majú veľký priestor, aby to využili a boli prínosom pre tých pacientov a využili ten potenciál, čo v sebe majú. Pretože najviac v zdravotníctve je dôležitý ľudskosť a láskavosť. Pretože to sú atribúty, ktorý nie každý človek má a nie každý môže potom toto povolanie robiť. O aký študijný predmet je najväčší záujem na vašej škole? Neviem, o aký majú najväčší záujem, ale podľa mňa asi to bude tá ošetrovateľská prax v nemocniciach, lebo na to sa veľmi tešia. Deti sa veľmi tešia, keď môžu v 3. ročníku skúšať uniformy. Čiže toto je podľa mňa pre nich najlepší predmet, prax v nemocnici. A tým, že sa striedajú, a tým chcem zdôrazniť, že oni nezostávajú len na jednom oddelení, pretože v praxi chodíme do rôznych zdravotníckych zariadení, to znamená aj na geriatriu, na interné, na chirurgiu, na gynekológiu, na detské. A asi z tých všetkých oddelení možno majú radi to detské oddelenie, lebo tam si môžu tie deti pomojkať. Ale najviac našich žiakov milujú na geriatrii. Áno. Na geriatrii, pretože tým, že sú to ešte také dievčatá neoťukané, oni sú také milé a pacienti majú radi, pretože keď sú chorí a zavretí v tej izbe medzi 4 stenami, oni veľmi uvítajú, keď tieto deti k ním prídu, tieto žiačky naše, sa s nimi porozprávajú, oni im hovoria svoje životné príbehy a oni to milujú. A potom prídu, že pani učiteľka, že oni nám dávali čokoládku, môžeme si ju zobrať. Čiže myslím, že tento predmet je asi a v ktorej nemajú radi, tak môžem povedať, že asi anatómiu a latinčinu. Aké je ich uplatnenie v praxi?
Koľko tých našich študentov sa potom uplatní v zdravotníckych zariadeniach? Oni majú veľké možnosti sa dostať tým, že chodia na prax v tom 3. 4. ročníku a potom tam maturujú, tak oni si už môžu zároveň vyberať, kde sa mi páči a kde sa mi nepáči. Čiže počas tohto štúdia si vyberú, či sa uplatnia, tak je to stále o tej motivácii, že či chcem zostať ako praktická sestra, pretože neviem, či verejnosť vie, ale v praxi to funguje tak, že praktická sestra sa volá pomlčka asistent. Ona je len kvázi asistentkou sestry, to znamená, nemá zodpovednosť, ale vykonáva výkony. Čiže ak sa to dotyčnej sestre páči, že nechce mať zodpovednosť, ide do praxe. Proste už hneď idú do praxe a tým, že oni zrejú, tieto deti, tieto ženy, lebo vlastne končia ako 19-ročné. Ešte sú to mladé študentky? Ešte sú to mladé slečny. Mladé slečny, čiže veľakrát oni ani nevedia ešte, čo chcú. Áno. Takže sa formujú, buď idú do praxe, alebo častokrát idú už na vysokú školu. Čiže už v 4. ročníku počas maturít vedia. Takže tam potom dojde k deleniu. Buď sa idú rovno a sú uplatnené v praxi, áno, alebo pokračujú v štúdium. Áno, presne tak. Takže by som povedala asi, že pol na pol. Neviem to tak špecifikovať, že koľko asi zostane, ale asi pol na pol. Veľmi veľakrát idú na vysokú školu. Ako vieme týchto našich mladých študentov dostať do našich zariadení zdravotníckych a vytvoriť im tu takéto podmienky, aby chceli čo najdlhšie zotrvať v takomto zamestnaní zdravotnej sestry, zdravotného brata alebo ošetrovateľa? My ako spoločnosť, ako sestry pracujúce v zdravotníckych zariadeniach, ako učitelia, ich môžeme motivovať iba vlastným príkladom. To znamená zase im poukazovať na to dobre, čo robíme to dobre pre tých ľudí, tých chorých ľudí. A oni to vidia v tých zdravotníckych zariadeniach, že sú potrební. A to dobre v nich v zmysle láskavosti a ľudskosti, empatie v nich posilniť, formovať, pretože sú veľmi potrební v zmysle veľmi nám starne populácia, takže chceme, aby zostali v tomto priestore zdravotníckom. A myslím, že teraz v poslednej dobe robí aj ministerstvo také projekty. Teraz naposledy sme boli aj celá škola, myslím, že aj celý východ tam bol, v Medifutura sa to volalo, bolo to v Bratislave. A tam boli boli tam predkladané aj projekty rôznych zdravotníckych zariadení. Čiže častokrát aj tie zdravotnícke zariadenia si lákajú tých žiakov, študentov, pretože keď chodíme na prax, tak častokrát sa vrchné staničné aj pýtajú, že dievčatá, nechceli by ste tu zostať, takéto podmienky vám vytvoríme a tak. Dneska si nemyslím, že sú len dôležité peniaze, ale veľmi dôležitý je ľudský prístup v zmysle dobrého kolektívu. Pracovné prostredie. Pracovné zaradenie, áno, kam kročíte. Áno. Čiže ako sa vám otvoria tie dvere, tie príležitosti, ako viete zúročiť vlastne svoje vedomosti. A toto je vždy spojené s praxou, takže ako viete zapôsobiť potom na pacientov. Presne tak. Čiže tým, že chodia oni na tú prax, oni vidia ten ľudský prístup aj tých kolegín, tých starších sestier. A oni tie deti cítia, že kde sa cítia dobre, kde nie. Takže si vyberajú a na základe toho potom aj zostávajú v tej praxi. Naše študentky sú z východného Slovenska, teda študujú v Košiciach. A aká je fluktuácia našich študentov, keď sa budeme baviť v rámci Slovenska? Alebo aj keby sme si mali povedať za hranice najbližšie, kde máme Rakúsko? Aká je fluktuácia? Veľmi veľa zostáva podľa mňa v Košiciach, tým, že sme na východe a máme tu veľké možnosti. To je skvelé. Je to skvelé v tom zmysle, že máme tu na viaceré zdravotnícke zariadenia. Áno. Veľmi často chcú ísť aj do ambulantnej sféry, robiť iba na ambulancii, čiže nie na smeny. Ale veľmi veľa dievčat ide aj na západné Slovensko, do Bratislavy. Tam už majú zase o mnoho väčšie možnosti. A som spomínala, že tým, že nemajú jazykovú bariéru, častokrát idú do toho Rakúska.
A do Anglicka nie som si vedomá, ale možno asi tak najbližšie do toho Rakúska. Takže môžem pozdvihnúť to, že zostávajú u nás doma, tým pádom, že pochádzajú z nášho regiónu, zostávajú v našom regióne, takže môžeme sa tešiť, že tu zostanú a bude sa o nás kto starať. Áno, v dnešnej dobe veľmi často sa skloňuje a štatisticky nám dávajú vedieť, že máme veľmi málo zdravotných sestier a zdravotníckych asistentov v praxi. Takže môžeme povedať, že naši, ktorí absolvujú štúdium na východnom Slovensku, de facto sú uplatnení v praxi alebo následne pokračujú v štúdiu a vieme ich zaradiť do našich regiónov, či na východné Slovensko alebo na západné Slovensko. Tak? Áno, súhlasím s vami a dokonca štatistiky poukazujú na to, že majú 100% uplatniteľnosť. A sú veľmi žiadané, čiže tak ako som povedala, už teraz počas praxe si ich lakajú tie staničné vrchné, aby zostali, keď vidia, že sú fakt aj dobré, tak si normálne idú individuálne za nejakou sestrou, za dievčačom, že nechceš u nás pracovať. A chcem pozdvihnúť, že v dnešnej dobe už majú aj o mnoho lepšie podmienky pracovné v zmysle, že zamestnávateľ im umožňuje aj tým, že skončia iba maturitnou skúškou a chceli by si zvýšiť úroveň svojho vzdelania vysokoškolské. Zamestnávateľ aj umožňuje im vzdelávanie popri zamestnaní. Áno, to je jeden z benefitov, ktoré zdravotníctvo a zdravotnícke zariadenia poskytujú. Áno, musím to pozdvihnúť. Takže častokrát toto využívajú dievčatá, že chcú si zarobiť peniažky, takže idú hneď robiť do praxe a popri tom študujú. Takže toto je fakt jeden z veľkých benefitov, že majú aj prax, peniaze a majú aj možnosť zvýšiť si svoje vzdelanie. Tu v Košiciach vôbec s tým nemajú problém, sú ústretoví zamestnávateľia voči tomu. Takže môžeme povedať, že z našeho regiónu, z východného Slovenska máme úspešné zdravotné sestry, zdravotníckych ošetrovateľov, ktorí študujú, podieľajú sa na následovnom štúdiu, teda na vysokých školách, kde si doplňujú ďalšie vzdelanie bakalárskeho štúdia alebo magisterského a sú naďalej uplatňovaní v praxi na východnom Slovensku alebo v regiónoch Slovenska. Takto? Áno, súhlasím, veľmi dobre ste to povedali. Na záver, kto je Ivana Rónajová? Čo ti prináša pokoj, radosť alebo energiu? V prvom rade som žena, matka, sestra, ale aj učiteľ. Čo mi prináša radosť? Určite psychohygiena, príroda, plávanie, stretávanie sa s kamarátmi. A tým chcem povzbudiť každého, aby sa staral nielen o svoju prácu, ale aj o seba, aby mohli byť prínosom pre svoju rodinu a pre svojich kamarátov a priateľov. A vzhľadom k tomu, že momentálne prebiehajú maturitné skúšky, chcela by som povzbudiť naše žiačky, študentov k úspešnej maturite. A keď skončia tieto maturity, aby mali dobré uplatnenie praxi a vybrali si to, čo ich baví. A týmto chcem pozdraviť svoje kolegyne na Strednej zdravotníckej škole svätej Alžbety v Košiciach. Milí sledovatelia, zdieľajte, lajkujte, sledujte nás a v záverečnom losovaní môžete vyhrať prehliadku na našej Strednej zdravotníckej škole v Košiciach, kde vás srdečne privítame.